Sviatky pamiatky zosnulých už prichádzajú, obchodníci sú na ne pripravení vopred. Divadelnú jeseň 2013 zahájilo na námestí Republiky v Lučenci pohybové divadlo z krajín Vyšegrádskej štvorky. Na Mestskom úrade vo Filiakove sa zišli jubilujúci seniori na slávnostnom stretnutí s primátorom mesta. V Novohradskom múzeu a galérii v Lučenci je výstava venovaná tradičnému ľudovému odievaniu. V skateparku v Lučenci sa súťažilo v jazde na bicykloch a skateboardoch. Začiatok novembra patrí spomienkam na našich blízkych, ktorí už nie sú medzi nami, a hoci nám v dušiach v týchto chvíľach prevláda smútok, cintoríny a obchody hýria množstvom farieb. Už koncom septembra i celý október ovládajú hlavné regály zvýšené zásoby kahancov, sviečok, umelých kytíc a vencov. Nielen veľké reťazce, ale najmä malé kvetinárstva a súkromní predajcovia na tržnici ponúkajú s rozšírením sortimentu aj rôzne akcie. V jednej predajni kvetín sme objavili 20% zľavu na vence a 30% na sviečkový tovar, a tak by ste pekný veľký veniec umelých kvetov kúpili už za 10 eur. Usporili skoro 3 eurá oproti pôvodnej cene. Jankor mindig juvalol čoban a ďuk eš. Oplatí sa dať čo najväčšiu zľavu, lebo potom príde viac zákazníkov a viac toho aj nakúpia. Veľa závisí aj od obdobia, kedy čo ľudia potrebujú a hľadajú. Ak je dobré počasie, berú živé kvetiny, keď sú už mrazy a dažde, vtedy skôr umelé vence a kytice. Včasný nákup si pochvaľujú aj zákazníci, ktorí si takéto veci radi zabezpečia v predstihu. Ja nakupujem aspoň 2 týždne dopredu, vtedy je veľký výber a aj kvety sú lacnejšie a krajšie. Ja už mám kytice pokúpené, ešte potrebujem dokúpiť sviečky. Celkom bežný jav, tieto nákupy vlastne čakajú každú rodinu. Vo Sviatok všetkých svätých a na dušičky sa väčšina tohto sortimentu presunie do cintorínov. Šikovnejší predajcovia majú zabezpečený dopyt už začiatkom októbra, šikovnejší zákazníci zase veľký výber tovaru a pomerne peknú úsporu vo svojich peňaženkách. Na počiatku bolo slovo. S týmto slovným spojením sa od začiatku roka konalo po celom Slovensku nespočetné množstvo kultúrnych podujatí. 1150. výročie príchodu svätého Cyrila a Metoda na naše územie si pripomínali snáď v každom meste či obci, najmä počas leta. Filakovčania si túto slávnosť nechali na druhú polovicu októbra a Mestské kultúrne stredisko pripravilo dvojdňový program pre všetky vekové kategórie. V spolupráci s Novohradským osvetovým strediskom v Lučenci a filakovskými školami to bolo najprv pásmo básni, piesní a hudobných predvedení v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska, určené žiakom základných škôl. Krátky pohľad do histórie, rozprávanie o svätom Cyrilovi a Metodovi si pre deti pripravil aj páter Gabriel z rímskokatolíckej fary vo Filakove. Pre náš slovenský národ konkrétne to má dvojaký význam, môžeme povedať, nielen náboženský, ale aj kultúrny. No lebo vlastne môžeme bez preháňania povedať, že kultúrne dejiny nášho slovenského národa sú spojené práve s tým, čo priniesli svätý Cyril a Metod ku nám na Slovensku, pretože nám priniesli abecedu. Čiže my sme vedeli rozprávať, že vlastnou rečou, ale nemali sme svoje písmo, že? No a svätý Konštantín Cyril ešte pred príchodom ku nám na naše územie zostavil abecedu, ktorá vošla do dejín pod názvom Hlaholika. Oni tuto vlastne ozaj priniesli kult, z ktorého sa postupne odvíjala i kultúra, lebo kult a kultúra, že sú neoddeliteľne spojené. Počas programu bola vyhodnotená aj výtvarná súťaž Svätý Cyril a Metod očami mládeže, ktorú k tomuto výročiu vyhlásilo ešte v máji Mestské kultúrne stredisko. 6 škôl alebo školských zariadení do nej poslalo vyše 70 výtvarných prác. A tak porota mala neľahkú úlohu vybrať po 3 najkrajšie v 3 kategóriách a jednu cenu poroty. Výstava všetkých prác bola súčasťou oslav. Pokračovali však krásnym sakrálnym koncertom umelcov z Bratislavy, Máji Velšicovej a Miroslava Švábu, ktorý zapôsobil ako balzam na dušu. Bohužiaľ, len pre asi 50 prítomných divákov, keďže túto krásnu akciu si kto vie prečo ostatní kultúrychtiví občania nechali uísť.
Pekný zážitok si diváci odnášali aj na druhý deň z rímskokatolíckeho kostola, kde sa po slávnostnej omši predstavili veriacim i ostatným divákom, účinkujúci z Lučenca a okolia pod taktovkou Novohradského osvetového strediska v programe pod názvom Svetlo zo Solúna. Chceli sme samozrejme túto významnú udalosť si pripomenúť, približiť našim občanom, nielen tu vo Filakove, ale v regióne. A preto sme pripravili taký program, v ktorom vlastne účinkovali náš spevácky zbor, veľmi dobrý, myslím si, že ľudová hudba, ktorá je známa z Kokavy nad Rímavicou, a veľmi talentovaní mladí, malí speváci a nakoniec aj recitátori. Je to pásmo slova a hudby. Túto významnú udalosť sme chceli priblížiť aj našim občanom a pripravili sme dvojdňový program venovaný práve tejto udalosti. Tento dnešný program pod názvom Svetlo zo Solúna sme pripravili s rímskokatolickou cirkvou a Novohradským osvetovým strediskom. V mene Mestského kultúrneho strediska vo Filakove chcel by som poďakovať všetkým návštevníkom a účinkujúcim a organizátorom, ktorí sa podielali pri príprave tohto podujatia. Čože si brali bratia do uzlíka na historickú cestu k Slovenom? V hlavách im vrela láva, hlaholika, veď jasali nad každým písmenom. Konštantín vedel, Božie dielo vzniká. Slovami básne Michala Chudu sa oslavné podujatie historického výročia začínalo, my ním končíme dnešný príspevok s presvedčením, že všetci, ktorí s ním boli prepojení, budú dlho spomínať. A tí lenivejší zase pri pozeraní zo strihu budú práve teraz svoju neúčasť ľutovať. Už vyše 20 rokov sa v Lučenci koná divadelný festival, ktorý sme tento rok úspešne zahájili vo štvrtok 24. októbra. Novohradské osvetové stredisko si však na začiatok pripravilo čosi netradičné. Autorské čítanie vo vlaku s muzikou a malým občerstvením. Jedná sa ako netradičný projekt prezentácie literárnej tvorby autorov, vlastne taká čítačka v pohybe, teda vo vlaku, z toho vyplýva ten názov vlak literatúry. Pôvodný zámer akcie bol taký, aby sme... Je to aj tak celoslovenský projekt podporený ministerstvom kultúry, ale pôvodný zámer bol taký, aby sa išlo z dvoch smerov. Západ, východ, čiže Bratislava, Košice a sever, juh, Žilina, Lučinec. Keďže financie sme také nedostali, ako sme požadovali, tak sme to akože po dlhom jednaní s železnicami, tak sme dohodli s pánom manažérom železníc, s pánom Podradským, že celú akciu urobíme tu v regióne, keď nápad akože vzýšiel od nás, z Novohradského svetového strediska tu Lučenci a vybrali sme takúto trať našu, to je tam Lučenec a utekáč. V rámci tejto akcie, tej, ešte okrem tej čítačky samotnej poézie a prózy, bude prebiehať ešte vo vlaku taká literárna mini exkurzia, kde moderátor povie pri každej tej stanici 11 alebo 13 stanic, celý úsek trvá hodinu 20, čiže pri každej tej stanici od Lučenca až po utekáč povie v krátkosti stručne o nejakých významných osobnostiach dejateľov, ktorí sa v tej danej lokalite nachádzajú. Literárny klub Vlas združuje autorov, ktorí sa okrem písania aktívne zaujímajú o súčasné dianie v slovenskej literatúre. Viac o fungovaní klubu sme sa dozvedeli od spisovateľky Hany Koškovej. Náš literárny klub Vlas, to je breckové letisko autorských snov, pracuje už pri regionálnom osvetovom stredisku viac ako 20 rokov. Združujú sa tam autori, ktorí píšu, začiatočníci, ale samozrejme, že je veľká migrácia, niektorí idú na vysoké školy a prestanú chodiť do klubu, ale máme stále tú takú členskú základňu. Chodia tam aj začiatočníci, autori. Samozrejme, že je potrebné s nimi pracovať, aby nepísali živelne, ale aby sa naučili, čo je literatúra, aby vedeli o novinkách, ktoré sa vydávajú na Slovensku, aby aj z iných sfér a oblastí kultúry mali nejaké poznatky. S vlakom smerujúcim do utekáča sme sa rozlúčili na stanici s prianím pekných umeleckých zážitkov pre všetkých cestujúcich. My sme sa pobrali ďalej a čakajúc na prvé divadelné predstavenie tohto ročníka sme natrafili na sprievod, ktorý zvolával všetkých na námestie. Pred divadlom Boženy Slančíkovej Timravy sa oficiálne otvorila divadelná jeseň 2013.
Už vyše 20 rokov organizuje Novohradské osvetové stredisko divadelnú jeseň, festival amatérskeho, väčšinou amatérskeho hlavne, ale aj profesionálneho divadla, kde sa snažíme dostať do diváckej pozornosti divadelné predstavenia amatérskych divadiel z okresu, z regiónu, teraz sa tak hovorí z regiónu, a potom aj zo širšieho regiónu. A ako bónus alebo bombónik robíme, pozývame profesionálne divadlá. No v tomto roku sa divadelná jeseň vlastne koná od dnes, 24. októbra do 2. decembra. V tomto rozmedzi časovom uvidia diváci predstavenia ochotnických divadelných súborov z Veľkého Krtíša, Matka, také vážnu drámu, ale aj veľkú komédiu. Spadla z čerešne, veľmi úspešnú komédiu. Prešovské divadlo prvýkrát zavíta ku nám. Potom bude Nitrianske divadlo, potom bude divadlo domáci, potom budú maďarské predstavenia. Takže sme sa snažili v rámci svojich možností pozvať všetky divadlá, ktoré niečo znamenajú, alebo ktoré majú dobré inscenácie. Novohradské osvetové stredisko úspešne realizuje projekt Vyšegrádskej štvorky. U nás sa už predstavilo divadlo z Poľska, pozvanie dostali aj divadelné súbory z Maďarska a Českej republiky. Výnimkou tohto ročníka je, že sa divadlo bude hrať nielen v Lučenci a Filiakove, ale takisto aj v obciach regiónu, teda v Rapovciach, Trebeľovciach, Tomášovciach, v Cinobani, Radzovciach a takisto vo Vidinej. Do 4. decembra potrvá divadelná jeseň, ktorej predstavenia sú natoľko rozmanité, že každý by si tam mal nájsť to svoje. Či už komédiu, drámu, rozprávku, divadelný workshop alebo prednes pôvodnej slovenskej prózy. Nech sa páči, užite si divadelnú jeseň 2013. Mesiac október sa nesie v znamení jesene. Jeseň v prírode, jeseň v živote človeka evokuje spomínanie na prežité dni i roky, zážitky, spomienky na ľudí blízkych i zo širšieho pracovného či spoločenského života. Na rôznych krásnych stretnutiach sa stretávajú naši seniori tradične už dlhé roky. Najvýznamnejšie však býva slávnostné stretnutie s vedením mesta. V zasadacej sále Mestského úradu vo Filiakove ich aj tento rok osobne pozdravil primátor mesta a samozrejme čakal na nich aj milý kultúrny program v podaní detí filiakovských škôl. Tým, ktorí sa z rôznych dôvodov stretnutia jubilantov nemohli zúčastniť, posielame želanie vedenia mesta prostredníctvom nášho príspevku. Stalo sa peknou tradíciou, že v mesiaci úcty k starším sa vždy stretávame tu na Mestskom úrade, či je to už moje stretnutie s jubilantmi, alebo aj celé osadenstvo mesta. Vytvorila sa taká príjemná atmosféra a vidieť záujem aj našich jubilantov o činnosť v meste, už len tým, že sa zúčastnia tieto oslavy. Takže ja by som ešte raz všetkým jubilantom, ktorí mali okrúhle výročia, teraz chcel poďakovať a poblahoželať a popriať veľa zdravia do ďalšieho života, ale samozrejme aj ostatným našim spoluobčanom, ktorí sa nemohli zúčastniť tejto slávnosti, respektíve nemajú jubilea, ale oslavujú určité svoje výročia, popria takisto veľa zdravia, šťastia, veľa pohody do života, tak, aby boli spokojní so životom v meste, k čomu sa im budeme pomáhať vytvárať podmienky, tak, aby ich staroba bola pokiaľ možno čo najlepšia, najúprimnejšia a aby prežili v kruhu rodiny svoje ďalšie šťastné dni. Tisztelt idős polgártársaink, engedjék meg nekem, hogy az októberi hónap alkalmából, ami köztudottan az idős emberek iránti tisztelet hónapja, átadjam önöknek polgármester úrunk üdvözletét, és elmondjam önöknek, hogy polgármester úrunk mindenkinek jó egészséget kíván még, és azt kívánja, hogy családjuk körében a lehető legtovább élhessenek békében, szeretetben és boldogságban. Ku krásnym želaniam sa všetkým našim divákom s vyšším počtom krížikov úprimne pripájame aj my z našej televízie.
Odev patril vždy k základným prejavom kultúry. Bolo tomu tak v dávnej minulosti a je to tak aj dnes. Výstavu tradičného ľudového odevu z prelomu 19. a 20. storočia pripravilo Novohradské múzeum a galéria v Lučenci pre všetkých tých, ktorých zaujíma naša história. Cieľom výstavy Tradičný ľudový odev Novohradu je predstaviť návštevníkom Novohradského múzea a galérie jedinečný súbor zbierkových predmetov ľudového textilu, ktoré múzeum nadobudlo počas posledných 60 rokov svojej existencie, a to je vďaka podpore grantového systému Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, vďaka ktorému sme nakúpili množstvo zaujímavého textilu už v zaniknutých obcí Liešť a Turiepole. Výstava je delená do niekoľkých celkov. Hneď na úvod je to celok, ktorý sa venuje výtvarnému umeniu, konkrétne obrazom, ktoré boli inšpirované tradičným ľudovým odevom Novohradu. Ďalej je to miestnosť, ktorá sa venuje pracovnému ľudovému odevu. Ďalej miestnosť, ktorá sa venuje detskému ľudovému odevu a spodnej bielizni našich predkov. No a posledná miestnosť sa venuje modrotlači, tradičným pokrývkám ženskej hlavy, ako aj konkrétnym ukážkam sviatočného odevu z Ábelovej, z Turieho pole a z Lešti. Výstava je primárne učená ako vzdelávacia pomôcka pre základné školy, takisto pre stredné školy, ale aj pre širokú odbornú aj laickú verejnosť. Výstava potrvá do 1. decembra, tak neváhajte a príďte sa oboznámiť s tradíciou ľudového odievania v našom regióne. Základná organizácia Únie nevidiacich a slabozrakých v Lučenci zorganizovala už 5-krát benefičný koncert na podporu zrakovo postihnutých osôb. V divadle Boženy Slančíkovej Timravy sme v piatok 18. októbra privítali nevidiaceho speváka Maroša Banga s manželkou Alexandrou. Tieto benefičné koncerty organizujeme najmä z toho dôvodu, že sa snažíme pre širokú verejnosť pripraviť kultúrne aktivity, ktoré ich spájajú s nami, so zrakovo postihnutými osobami. Zároveň sa snažíme z týchto benefičných koncertov získať finančné prostriedky, ktoré využívame na rozvoj spolkovej činnosti, ale zároveň aj na zabezpečenie nových kompenzačných pomôcok, ktoré slúžia členom základnej organizácie, ale aj iným zrakovo postihnutým osobám. V podstate sa snažíme na tieto koncerty pozývať umelcov. Tak sme napríklad na prvom ročníku mali huslového virtuóza pána Petra Michalicu, na druhom ročníku Martina Babiaka, na treťom cymbal trio, kde protagonistom je rodák z Lučenca. A myslím si, že najväčší boom sme zažili, keď sme sa nám podarilo dostať do Lučenca La Joyu, trojicu šarmantných, veľmi pekných pánov. Maroš Bango je povestný svojim optimizmom a dobrou náladou. Vďaka svojmu jedinečnému štýlu dostal prezývku slovenský Andrea Bocelli. Pozdravujem srdečne všetkých divákov TV Lokál, Lučenec. Som rád, že som tu. Prvýkrát v Lučenci idem vystupovať a to sa veľmi teším. 3 roky som sa sem nemohol dostať, ale konečne pán Boh dal a ja som tu. Živý, zdravý, tučný. No skrátka, Maroš Bango. Čo sa týka repertoáru dnešného koncertu, tak bude taký rozmanitý. Ako sa vraví z každého rožku trošku, ja dúfam, že si každý tu nájde tú svoju obľúbenú pieseň, pretože tu bude aj z vážnej muziky niečo, bude aj z takého populárneho, no Frank Sinatra, ale bude aj Karel Gott, Karol Duchoň. Atmosféra v divadle bola príjemná, veď piatok večer je čas na relax a oddych, a keď sa k tomu pridá kultúrne podujatie, v našom prípade koncert Maroša Banga, vznikne z toho príjemný zážitok, ktorý si každý odnesie do svojich spomienok. Keď sa spoja priestory mesta Lučenec, organizácia občianskeho združenia Novohrad, dobrá vôľa Centra voľného času Magnet a šikovnosť mladých chlapcov, vznikne z toho podujatie, aké sme mali možnosť navštíviť v sobotu 19. októbra. Skateboard a BMX Contest 2013. Dnes tu máme Skate a BMX Jam organizovaný mestom Lučenec. A
máme tu aj nejakých MTBčkárov, teda na veľkých horských bicykloch účastníkov, ale ako vidíte, tak je to prevažne BMX. Chceli by sme spraviť nejakú väčšiu akciu, čo sa týka celoslovenského rázu, aby som mohol zavolať aj kamošov, povedzme, zo západu, z východu. Prišlo by sa na neviem 50 riderov, ale na to treba troška lepší park, aby, lebo vlastne kvôli tomuto by sa neoplatilo prísť kvôli týmto pár prekážkam sem. Teraz sme pred finále BMX, hlavnej kategórie, takže uvidíme, čo tu bude padať, aké veci. Ale zatiaľ, myslím, títo mladí, čo nám predviedli, to bolo super. Takisto skejťáci, MTB, každý sa snaží, každý hroti to, čo vie. Skatepark pod nádjazdom v Lučenci bol plný chlapcov a dievčat, ktorí pokiaľ nesúťažili, tak nadšene povzbudzovali svojich kamarátov. Približne 20 jazdcov sa striedalo na prekážkach, každý podľa svojich možností, zdatností a skúseností. V súťaži BMX boli kategórie ohraničené vekom 17 rokov, horské bicykle a skateboard mali len jednu kategóriu. Víťazi dostali medaily a poháre. Hlavnou myšlienkou tohto celého podujatia je, aby sa mladí ľudia hýbali a trávili svoj voľný čas zmysluplne. Sviatky pamiatky zosnulých už prichádzajú, obchodníci sú na ne pripravení vopred. Divadelnú jeseň 2013 zahájilo na námestí Republiky v Lučenci pohybové divadlo z krajín Vyšegrádskej štvorky. Na Mestskom úrade vo Filiakove sa zišli jubilujúci seniori na slávnostnom stretnutí s primátorom mesta. V Novohradskom múzeu a galérii v Lučenci je výstava venovaná tradičnému ľudovému odievaniu. Na 5. benefičnom koncerte na podporu zrakovo postihnutých osôb zaspieval Maroš Bango. V skateparku v Lučenci sa súťažilo v jazde na bicykloch a skateboardoch.